Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sme sa tu stretli, aby sme si prešli spotrebovance, pretože sa mi tu nakúpili nejaké produkty, ktoré by som vám chcela spomenúť, či už v dobrom alebo v zlom, takže poďme na to. Začnem s prchačmi, pretože to je taká akože životne dôležitá záležitosť. A začnem týmto, ktorý som dostala od Bibi, určite ju poznáte. Biba točí takisto aj na YouTube. Keď som spolu točili, tak mi priniesla darček, bol to tento sprchačik. Vonial veľmi pekne, obsahoval teda takú figovú vôňu s týmto geraniom. To sú tuším hortenzie. Takže bolo to veľmi príjemné, ale ja tým, že som suchokožec, tak som sa po ňom musela veľmi, veľmi hydratovať, keďže je to taký ten klasický sprcháč, taký ten, ktorý vysúša pokožku, takže za mňa akože krásne voňal, ale na môj typ pokožky moc nevhodný, ale pokiaľ nemáte extrémne suchú pokožku, tak úplne v pohode. No a ja tým, že som suchokožec, musím použiť trošku iné sprcháče. Medzi moje najobľúbenejšie, pretože ja strašne rada veľmi dlho a veľmi pekne voniam, tak sú práve sprchače Sol de Janeiro. Tento klasický Brazilian for Play je klasika, úžasne hydratačný sprcháč, pokiaľ zhájate nejaký hydratačný sprcháč. Nádherne vonia, je to klasika ako Boom Boom Cream. Ja milujem túto parfumáciu, milujem tento sprcháč a napriek tomu, že je drahší, tak on je aj väčší, stojí okolo 20, ale máte tam 385 ml, čo je za mňa super. A milujem ho. No a vyskúšala som aj tento. Tento sa musím priznať, že mi až tak pekne nevonia, ale zasa je dobrý, pretože obsahuje AHA, BHA kyseliny. A ja napriek tomu, že som atopik a suchokožec, tak ma ešte trápi aj kurácia koža. A tak sa to volá vlastne ľudovo a vôbec netuším, ako sa to volá odborne, ale sú to také tie malé pupačiky na rukách. Toto mi veľmi pekne pomáhalo s tým, ale mám pre vás aj taký jeden hack. Mne prišlo také sérum s AHA kyselinami vlastne od Benefitu. A ja teda moc AHA a BHA kyseliny nepoužívam na tvar, ale práve teda na tie ruky a začala som používať ten toner, ktorý je taký penový práve na ruky a veľmi mi to pomáha, že sa osprchujem, nanesiem si ten toner, nechám ho zaschnúť, až na to následne si potom dávam telové maslo, mlieko, hocičo a veľmi pekne mi to sťahuje tie zápaly vlastne na tých rukách a veľmi sa mi to páči. No ale pre tie voňavejšie sprchače tieto sú, že pokiaľ milujete teda peny na sprchovanie, ktoré prídu teraz, tak ja som si obľúbila neskutočne proste tieto sprchovacie peny od Rituals. Tieto tu mám 4, tieto tu mám 2. Rituals of Karma a Rituals of Ink sú úplne moje najobľúbenejšie parfumácie. Milujem tieto sprchovacie peny. Sú dokonalé a kupujem si ich väčšinou v Pandorfe. Tam máte vždy takéto trojbalenie za 20 eur, čiže to sa oplatí. Niekedy ešte na to býva zľava, takže vtedy sa to úplne že super oplatí. Ale inak sa dajú kúpiť teda v butikoch Rituals alebo na Douglas, myslím. Výborné, výborné sprchovacie peny. Ale ak by ste chceli teda alternatívu z drogerie, tak veľmi dobré sú aj tieto Sanctuary Spa. Toto som si kúpila hneď ako Janka dávala storku, že toto vonia ako drahá arabská žena. No tak áno, vonia to výborne, ale myslím si, že toto je skôr taká prudernejšia vôňa, ale oveľa intenzívnejšia a oveľa dlhotrvácnejšia je určite táto, ktorá je vlastne Lily and Rose Collection. Toto sú naozaj úžasné sprchovacie peny z drogerky, ale tá cena je podobná ako ten Rituals, takže už je to na vás, čo si vyberiete. Tie Rituals aj Sanctuary majú obidve 200 ml. No a potom tu mám ešte jeden veľmi obľúbený produkt a ten je od nás z drogerie, z Retrogerie, ktorú nájdete teda v Bratislave. A je to tento arganový sprchový olej od značky Bodytip. Je to úžasný sprchový olej, ktorý vždy používam v januári, vo februári, pretože vtedy je moja pokožka najvysušenejšia a vtedy sa potrebujem sprchovať jednoducho s olejami, lebo inak by som sa škriabala asi od rána do večera 24/7. Takže toto je za mňa úplne záchranca. A aj napriek tomu, že potom používam úžasné telové maslá, či telové oleje, tak napriek tomu aj tomu sprchovaniu musím venovať pozornosť, takže vtedy siaham práve po tomto Bodytip sprchovom oleji a je výborný, krásne vonia, zanechá vašu pokožku takú úplne, že hladunku, vyživenú, milujem tento sprchový olej. No a posledná vec je zo Sephory. Toto som vyhrala vlastne v takom kvíze, keď sme boli na Sephora Days a je to teda arganový sprcháč, ale je to opäť taký ten
ja to volám, že suchý typ sprcháču, to znamená, že zostávate, tá pokožka zostáva taká suchá, nie je extrémne vyživená alebo extrémne hydratovaná a je to teda klasika sprcháč, ale taktiež veľmi príjemný, krásne voňal a veľmi sa mi páči to balenie, pretože veľmi dobre sa v tej sprche akože držal a vytlačal z toho obalu, takže za mňa akože skvelé balenie, úplne inovatívne a pokiaľ máte úzke poličky, tak toto vám tam dokonalo sadne. Určite keď pôjdem do Sephory, tak si ešte nejaký kúpim, pretože tento bol výborný. Dobre, keď sa osprškujeme, poďme na peelingy. Čo sa týka peelingov, tak tu mám v podstate tieto od Knipe, sú to teda cukrové peelingy, ktoré zoženiete v drogerke, sú veľmi populárne, známe a ja ich mám taktiež veľmi rada, sú to olejové peelingy s cukrom. Ja som niekde čítala taký milý článok a bol tam napísané, že cukrové peelingy sú lepšie pre našu pokožku, pretože ten cukor, ktorý vlastne ktorý sa rozpustí mierne na tej pokožke a dostane sa do tej pokožky, takže robí našu pokožku šťastnejšou. Čo je na tom pravdy, netuším, pretože nebol to odborný článok, ale veľmi pekná, milá informácia, takže myslím si, že verme tomu, čo mu chceme. A je to také akože milé, si myslím. Takže Knipe olejový scrub, výborná vec. Ďalšia značka, od ktorej milujem scruby, je jednoznačne Pupa. Mám tu dva. Tento je cukrový Asian Spa, moja najobľúbenejšia parfumácia teraz na jar z Pupy. Dokonalosť, úplne kvetová, krásna ženská vôňa. No a potom tu mám solný peeling, tento je z rady Persian Spa a ten tiež úžasne parfumovaný, ale je to taká už ťažšia vôňa, taká predsa len taká arabskejšia. Takže cukrový je viac taký gomážový a tento je taký klasický olej sol. Obidva určite odporúčam. A myslím si, že posledný peeling, ktorý tu dnes mám, je práve tento od Dripping Gold, ktorý najnovšie kúpite na beautymanifesto.sk, pretože Zlatá krása sa premenovala beautymanifesto.cz, takže tam zoženiete teraz Dripping Gold. A toto je jeden úchvatný telový peeling. Fakt akože aj to nadášanie je extrémne príjemné, keďže nemusíte sa nikde hrabať, hej, a pekne si to vytlačíte na peelingovú rukavicu, je to super. A navyše je krásne krémový, veľmi pekne vyživuje pokožku, krásne dáva všetko dole. Tento obsahuje kyselinu salicylovú, pemzu a vulkanický piesok. Ale takisto obsahuje aj vitamín E, avokádový a slnečnicový olej, takže zároveň sa o tú pokožku aj stará. Toto je naozaj jeden pán peeling, ktorý absolútne milujem. No a to by z telových peelingov bolo asi všetko. Dobre, poďme teraz na vlasy, lebo toho tu nemám až tak veľa. Začnem teda Pupou. Mala som túto radu Glow Essence, je to rada určená práve na lesk vlasov. Bolo to veľmi príjemné. Tento produkt sa dá používať aj ako kondicionér, aj ako maska. Ako kondicionér si ho nechávate 3 minúty, ako masku si ho nechávate 10 minút. Takže je to taký multifunkčný produkt, dva v jednom. No a šampónik taktiež veľmi príjemný. Ja si šampónom umývam dvakrát, toto si dávam raz. A ešte mi ostalo trošku toho spreju, takže ten mám ešte v kúpeľni, ale za chvíľu už miniem aj ten. Akože veľmi ma prekvapila táto vlasovka z Pupy, musím sa priznať, že to bolo naozaj veľmi príjemné a veľmi pekné vlasy to robilo. Mám tu ešte aj trošku takú, že profesionálnejšiu starostlivosť. Ja tam mám v tej krabici aj Olaplex. Mám tam dva šampóny, jeden kondicionér a jednu masku, ale to už som sem nedávala, pretože ja ten Olaplex omielam naozaj stále. A povedala som si, že vám musím ukázať aj niečo iné, ale vidíte, že ja proste všetky tie produkty, ktoré jednoducho vám odporúčim, tak ich naďalej aj používam a takisto vám musím odporúčiť toto a toto si plánujem kúpiť, pretože idem za chvíľku kaderničke a plánujem si znova kúpiť toto, lebo keď som na to pozerala teraz v tých spotrebovancách, tak si hovorím, že toto bolo strašne dobré. A jedná sa teda o vlasovú starostlivosť od Joico. Mala som šampón Hydra Splash, veľmi príjemná hydratačná záležitosť, krásne vlasy, krásne to vonia. Úplne mám rada tento šampón. No a k tomu som mala tento vlastne kondicionér, vtedy Blonde Life, keďže som mala blond balayáž, alebo už som takmer bola blondína. Takže tento som použila vtedy spolu s týmto a myslím, že teraz pôjdem buď do Keepaku alebo opäť do tejto Hydra Splash rady, pretože táto mi neskutočne aj vonia a je strašne príjemná a mám z nej krásne vlasy. Ak by ste chceli teda Joico, viete ho kúpiť v salónoch DNA DNA, ale zároveň aj na Joico.sk a Sonička máva veľmi často
zľavové kody práve na Joico, takže pokiaľ nesledujete Soniu, ktorá sa mi stará o vlasy, tak sledujte, pretože keď si chcete kúpiť Joico, tak vždy sa to oplatí aj s tým zľavovým kodom. Samozrejme, pretože nie je to úplne že najlasnejšia starostlivosť. Ale čo som si tu nechala je, že som po roku spotrebovala olej od Olaplexu, pretože toto je naozaj nesmrteľné balenie a ja som zatiaľ lepší olej ako tento Olaplexový nemala. Teraz tam mám ako aktuálne olej na vlasy od Sol de Janeiro a musím vám povedať, že také hnusné masné vlasy som teda dlho nemala. Akože krásne to vonia, ale toto je tisíckrát lepšie a ako hovorím, vydržalo mi to rok, takže nie je to až taká strašná investícia, že by vás to zrujnovalo. Celkom dlho to aj vydrží. No a posledná vec, ktorú tu mám na vlasy, bol totálny prepadák. Toto akože... Toto fakt nie. Pseudo Bond Plex od Revolution. Toto má byť akože napodobenie na Olaplexu. No do toho okolo Olaplexu nešlo ani zďaleka, či už parfumáciou, konzistenciou, schopnosťami, výsledkom, efektom, čímkoľvek, penivosťou, nejakou starostlivosťou. Toto je hrôza a des. Nemám to ani spotrebované, je to niekde tu. Ale také hnusné vlasy, aké som mala práve z tohto, som teda nemala, že asi nikdy. Takže toť moja skúsenosť. Dobre, keď tak na to pozerám, tak si dáme trošku pleť. Pretože mám tu až dva produkty a toto mám prvú vec od Kylie Skin. Toto bol odličovací balzám. A páni moji, toto bol perfektný odličovací balzam. Ad 1, veľmi dobrá aplikácia, že si to iba vytlačíte. Ad 2, veľmi pekne rozpúšťal make-up. Nádherne odličuje. Tento produkt je úžasný. Vonia ako spa. Máte pocit úplnej absolútnej relaxácie, keď sa odličujete. Neskutočný produkt. Mne sa Kylie Skin neskutočne páči. Ja som mala od nich aj to niacinamidové serum. Akože napriek tomu, že ho tam bolo strašne malinko, tak to bolo jediné také plné niacinamidové serum, ktoré mi vyhovovalo. A plánujem si ho kúpiť znova, takisto ako aj tento odličovač asi, pretože najmä na dovolenky som ho nosila, pretože tam sa nerada hrabem so špachtličkami zo všetkého a 10 špachtličiek si balím, takže... Takže vtedy využívam práve takéto produkty a tento bol naozaj že skvelý. No a je január, február, takže máme tu Ole Henriksen. Klasika, neviem, 12. balenie, 11. balenie. Tak nejak, ja už by som si takú slušnú pyramidu vedela postaviť z týchto krémov. Toto je krém, po ktorom siaham naozaj, že január, február, moja stavka na istotu, kedy viem, že potrebujem pridať tej pleti oveľa viac ako bežne. Ja si tento produkt vrstvím aj na ostatnú skincare, ktorú aktuálne testujem, pretože viem, že na tento produkt sa môžem spoľahnúť. Je to môj najobľúbenejší krém. Ever. A milujem. Nemám k nemu čo viac povedať. Dobre, mám tu ešte jeden produkt od Sol de Janeiro, takže vám to ukážem, ale to je taký humus, že sa mi na to vylial asi sprcháč. Takže sa tu snažím trošku očistiť. Mala som tento deodorant od Sol de Janeiro, teda Rio Deo. A musím povedať, že toto je za mňa jeden z najlepších deočiek, aké som kedy vyskúšala. Jasné je to deočko, potíte sa, ale nesmrdíte. A naozaj to prekrie každý jeden pach. A to ma na tomto deočku najviac oslovilo. Ináč je také krémovej konzistencie, obtláča sa na oblečenie, ale... Nesmrdím s ním a to je pre mňa to najpodstatnejšie, pretože teraz mám opäť deočko od Wild, lebo proste mali vôňu coconut vanila, tak som si ju kúpila, ale to mi nerobí nič. To mi nerobí nič a jednoducho toto bolo tisíckrát lepšie, takže plánujem si kúpiť deočko od Sol de Janeiro znova. No a keď sme pri Sol de Janeiro, tak tu mám aj klasika Boom Boom krém spotrebovaný. Ja som týchto telových masiel krémov spotrebovala už no asi aj stovky. Pretože toto je jeden z tých mojich najobľúbenejších produktov, ktoré existujú na tomto svete. Nie len teda, že je úžasne výživné, krásne vonia, dobre sa aplikuje, nenormálne spomienky mám na to telové maslo, krém. Ja Boom Boom krém milujem a budem ho používať stále a toto je za mňa úplne že leto.
A ja leto milujem a v lete proste používam stále Bum Bum Cream a keď si chcem trošku pripomenúť to leto, tak práve vtedy siahnem po Bum Bum Cream od Sol de Janeiro. Tento som naposledy použila asi v oktobri, takže odvtedy mi tu kysne, tak je na čase, aby som natočila tie spotrebovance. No a plánujem si ho opäť na leto kúpiť. Ďalší skvelý počin, čo sa týka telového produktu, je určite Fenty Skin. Butter Drop je niečo, po čom som túžila, keď som dostala prvú vzorku tohto telového masla. Toto je úžasné, jedno výživné, brutálne telové maslo, ktoré zanechá na pokožke neskutočný glow, ale taký glow, že dovidenia, a to je bez trblietok, hej? Čiže iba lesklá, zdravá, krásna pokožka. To je Fenty Skin Butter Drop. Veľmi pekné aj balenie, celkom dlho mi to aj vydržalo. Ja sa mažem dvakrát denne, takže mne tieto... Ja mám veľmi veľkú spotrebu telových produktov. Toto bol jeden z najlepších telových produktov, aký som kedy vyskúšala. Chystám sa na ten s trblietkami. Ale tým, že ja vždy nakupujem telové produkty do zásoby, tak ja mám vždy naozaj, že kvantum produktov na telo. Poďme na Bianku Rumanovú a DB Cosmetics, pretože ako som si objednávala parfém, tak som si spravila aj takú väčšiu objednávku. Keďže ako hovorím ja a telové produkty, sme veľkí kamoši a musíme sa mať jeden druhého navzájom. Takže mám tu prvé tento hydratačný krém od DB Cosmetics vo vôni Choco Blanco. Mňa tieto produkty od DB Cosmetics v spolupráci s Biankou zaujali práve kvôli tým parfumáciám, pretože ja milujem parfumované produkty. Ja nie som alergická, čo sa týka tela na parfumáciu, ale som atopik, čiže potrebujem to mať výživné. Ale mám tu aj jeden telový produkt, ktorý je absolútne bez parfumácie, lebo som si to chcela otestovať, že či budem mať miernejší ten atopický ekzém, keď budem používať neparfumované produkty, ako keď používam tieto parfumované, a je to úplne to isté. Dôležité je, aby tá konzistencia bola dostatočne hydratačná, dostatočne výživná a vtedy môžem mať ten produkt aj parfumáciu. No a táto Choco Blanco je brutalita, ale myslím si, že je to limitka a už sa nedá zohnať, ale toto bolo fakt skvelé a dúfam, že ešte sa to objaví, pretože toto bolo úplne, že na zjedenie, mňam. Ďalší počin od DB Cosmetics je tento telový olej argánový s mandlovým olejom v vôni Grand Pismo. Ja túto parfumáciu Grand Pismo zbožňujem. Je taká babkopoidná, je pravda, že mi možno práve pripomína moje babky a možno práve preto mi to tak extrémne vonia, že mi to skôr vyvoláva nejaký taký akože emočný ekvivalent toho, že sa mi to páči. Ale za mňa je tá vôňa absolútne dokonalá a oveľa viac preferujem tento telový olej ako to bambucké maslo. To bambucké maslo je na mňa moc tuhé, proste musím ho dlho rozpracovávať, dlho sedí na pokožke, nevpije sa tak ako napríklad tento olej. Takže za mňa je olej určite lepší ako telové maslo. Mám aj to, aj Choco Blanco, aj toto Grand Pismo, ale ako vidíte, najprv som spotrebovala tieto produkty, pretože sú mi sympatickejšie. Teraz pôjdem na tie telové maslá, na ktoré sa moc neteším, musím sa priznať. Ale tento olej mi vyhovuje úžasne a viete, že ja milujem aj ten parfém, takže za mňa akože Grand Pismo, mne to proste vonia. Ale čo mi vonia ešte viac ako Grand Pismo, je toto. A ja som bola už tak nešťastná, že som to minula, pretože toto som naozaj milovala. A dala som to aj do topiek 2023, pretože toto bolo to najlepšie, čo som na telo za rok 2023 vyskúšala, pretože vyšlo to v decembri. Je to Mucumu by Nora. Telové maslo vo vôni Santal Elegance. Toto bola najlepšia vôňa, ako som kedy v živote vyskúšala. Neuveriteľne mi to vonia. Ja keby som mala tieto dva produkty, že tento Santal Elegance by Mucumu a Sol de Janeiro, že zima, Sol de Janeiro, leto, ja vydržím celý rok bez toho, aby som skúšala ďalšie nové produkty. Toto je naozaj skvelé, neskutočné, milujem to, tá našľahaná konzistencia, ten celý rituál, keď sa natierate, to je brutál a potom tá vôňa, ja voniam. Ja keby som sa 3 dni nenatrela, tak ja podľa mňa 3 dni voniam z toho masla. Brutálne. Milujem tú vôňu,
chcela by som taký aj parfém. No ale keďže sme pri spotrebovaných produktoch, ale mali sme tu tento produkt od Mucumu, tak mali sme tu aj peelingy a tieto ešte nie sú spotrebované. Chvála Pánu Bohu, pretože Mucumu vyšli aj s novými peelingami, tie vám tu musím ukázať, pretože sú neskutočné. Keď vám ukážem tú konzistenciu. Opäť sú vône Santal Elegance a Scandalous Purity. Tá Scandalous Purity je na mňa moc nežná. Ja milujem naozaj výrazné vône. A už som ho skúšala. A toto, dámy a páni, je najlepší peeling, aký som v živote vyskúšala. Je síce solný. Chutnala som ho, pretože nevidela som vydedukovať z toho, čo to je. Ale to je tak neskutočný krémový peeling. Ó, mami. Pozerajte sa na to. To je nádhera. Pozrite, ako mi to opeelingovalo ruku. Toto je niečo fenomenálne. Toto by úplne ženora vzala vietor z plachiet vytvárať nejaký vlastný produkt, pretože toto je dokonalé a nespravila by som to lepšie. Takže yes. No a teda, aby sme prešli aj na tie neparfumované veci, tak tu mám toto telové mlieko od Mixy Atopiens. Je to absolútne bez parfumácie, naozaj veľmi príjemné telové mlieko, ale ako hovorím, nebolo to lepšie s tou mojou kožou a zároveň mi extrémne chýbala tá vôňa. Ja som proste na tej vône, ja to potrebujem cítiť. Ja tu mám všade elektrické osviežovače, periem s kvantom a vyváži. Každý, kto ma pozná, to vie, že ja to proste musím mať vôňu. Či už doma, či už na tele, či už vo vlasoch. Takže za mňa akože toto jednoducho neprejde. Aj keď je to veľmi príjemné, ale nemá tu parfumáciu. Ale čo mu odpustím, že nemá parfumáciu a radšej sa nastriekam telovým sprejom, aby som voňala. Akože to by sa dalo aj s tou Mixou. Ale to je proste len príjemná vyživená pokožka. Ale keď chcete dokonale lesklú, zdravú pokožku, tak pozerajte ďalej. Pretože my sme boli na dovolenke v Taliansku a ja som nejakým, neviem akým spôsobom, zabudla doma Pantenol a produkty proste po upaľovaní. Tak som nabehla do lekárne v Taliansku a mali tam akurát akciu, že 1+1, tak som sa tak potešila, že wej, super. Tak hovorím, tak zoberiem detské, nech máme, že aj my, aj oni, to je jedno, že to je detské, nie? No. Zobrala som toto. Pretože to bolo jediné, čo som tak ako nejak poznala Bionike, hej. A toto, z tohto, keď som sa prvýkrát natrela, mi odletel dekel. Doslova do písmena, pretože toto je najlepšie telové mlieko, aké ste v živote vyskúšali. To, že obsahuje pantenol a je vlastne po opaľovaní, tak to akože mu odpustíme. Ale toto zanecháva tak neskutočnú, vyživenú, lesklú pokožku, že dovi dopo. Toto normálne takto lesklé vydržíte celú noc až do rána. Nie, že by som akože vás chcela na niečo nabádať, ale ja sa väčšinou teda po opaľovaní natieram večer. A toto takéto vydrží normálne, že až do rána. Je to neparfumované, je to dokonalé, je to určené pre deti, takže to bude akože uno tutti perfetto zloženie. Je to teda aj taliansky produkt a myslím, že u Katky BBVK som videla nejaké produkty od Bionike, takže to mi tak utkvelo v pamäti, hovorím, a toto je niečo dobré, ale toto ma tak prekvapilo, že ja som normálne nechápem, asi doteraz nechápem, pretože toto je fakt skvelé. No a veľmi príjemné telové lotion, by som povedala, je práve toto od Kylik. Toto je tiež veľmi pekne lesklé telové mlieko bez trblietok. Opäť to zanecháva takú akože lesklú zdravú pokožku, obsahuje to vitamín C. 94% prírodného pôvodu ingrediencií to obsahuje a toto napríklad zoženiete taktiež aj u nás v drogerii, takže alebo potom na VH Cosmetics som to videla, takže toto je naozaj jedno skvelé telové mlieko, ktoré taktiež veľmi rada používam a krásne vonia inak.
Ešte tu mám jednu masku na vlasy, na ktorú som zabudla, a to je táto Chroma ID v odtieni 912. To ste sa častokrát pýtali, ešte keď som bola blond, že akú masku som si dávala, keď som si chcela zatonovať vlasy, tak bola to práve táto Chroma ID. Aj teraz používam Chroma ID, takúto tmavšiu. Myslím, že to je, že 5 niečo, 5 desina. Sa mi zdá, ak tak vám to napíšem dole do popisu. A toto sú za mňa jednoznačne najlepšie tonovacie masky. Nie len, že tieto vlasy vyživia, ale aj veľmi pekne proste zatonujú tie vlasy. Tieto mi tiež poradila kamoška z Prahy. Z tej mojej kamošky z Prahy by som mala spraviť influencerku, pretože ona má fakt dobrý nos na produkty. A je to naozaj skvelá záležitosť. Dobre, presuneme sa na moju obľúbenú kategóriu a to sú samoopalováky. Tých tu mám celkom dosť, keďže ja sa samoopalujem každý týždeň. A mám tu tieto Australian Goldy, ktoré sú dostupné v DM-ke. A toto je, povedzme, že to najlepšie v DM-ke, čo som zatiaľ vyskúšala. Ale tiež to nie je nič moc. Jedno máme Gradual Tanning, druhé máme Instant Sunless Lotion. Develops Rich Bronze Color. Sú fajn, smrdia jak tanky a robia taký jemný efekt, ale nie je to niečo extrémne výrazné. Tento Gradual som väčšinou používala tak, že keď už som mala, že sa mi blížilo už samoopalovanie nové, ale predsa len už som mala nejaký ten sem tam flak, tak to som si natrela týmto, ale výhoda, že nemusíte používať vôbec samoopalovaciu rukavicu. Pri tomto už odporúčam nanašanie rukavicou a je to také, že fajn, ale neohúrilo ma to a stojí to myslím, že 16 alebo 17 eur, takže za mňa akože 1000-krát lepšie vám ukážem za chvíľu. Ale začnem tým, čo ma sklamalo a čo som fakt nečakala, že ma sklame. Ale všetci hovorili, že vyskúšaj, tak som vyskúšala. A vyskúšala som Loving Tan, tento Deluxe Gradual Tan. Taktiež, keď som minula vlastne ten Australian Gold, tak som si chcela kúpiť niečo takéto Gradual a to vôbec není dobré. Ja neviem akože, prečo je táto značka tak extrémne vyhajpovaná, pretože toto fakt nebolo dobré. Robilo to flaky, smrdelo to, bolo to celé také divné, aj tá farba je divná už aj takto, aj proste celé to bolo divné, akože to ma vôbec neohúrilo a teda čakala som od toho asi príliš veľa na to a teda tým pádom som sklamaná, lebo toto ma fakt neoslovilo. No poďme na tento počin, tento mám veľmi, ale že veľmi rada, toto je samoopalovací gel od Sensai, akože stojí pol života. Je to taká úplne, že priesvitná záležitosť, ale vidíte, ja ho vždy tak spotrebujem. Ale toto je naozaj, toto je samoopalovák pre tie z vás, ktoré sú, že ultra bledé. A chcú vyslovene len taký, akože zdravší nádych pokožky. Tak presne pre vás je určený tento Sensai samoopalovák. Dokonalosť. Ale je to strašne drahé a na mňa to nemá takmer žiaden efekt, iba taký, že mne to tak v podstate, že zjednotí tón pokožky, v podstate by som povedala, a že dostane tak akože taký pekný lesk a to je všetko. Takže pre tie z vás, ktoré sú bledé, určite toto oceníte. No a samoopalováky, ktoré ja extrémne milujem. No, mám tu dva produkty v odtieni medium. Mám tu toto telové mlieko, ktoré je božské, hydratačné, úplne úžasné. Milujem tento produkt. Tento produkt mám asi najradšej, oveľa radšej ako peny. Ale mám tu aj penu Medium Mousse. Akože s týmito penami v odtieni Medium sa pracuje fajn. Pri tom odtieni Dark už je to trošku náročnejšie, takže tieto odtiene Medium ja používam v zime a odtieň Dark používam v lete. Ale ak mám teda porovnať akože telové mlieko a telovú penu, tak za mňa jednoznačne vyhráva telové mlieko, pretože to je úžasne hydratačné. Toto mi napríklad smrdí oveľa menej ako pena. Akože všetky tie samoopalovacie produkty trošku smrdkajú, ale nie, toto vôbec nie je taký ten brutálny zápach, keď skúšate niečo drogerkové. To vôbec nie. Ale samozrejme aj toto trošku pri tom buildovaní smrdí. Telové mlieko je topka a pena je akože krásne sa s nimi pracuje. Toto sú moje najobľúbenejšie samoopalováky. Jednoducho Dripping Gold je absolútna láska. Ja tomu nemám čo vytknúť, milujem to a strašne som šťastná, že mám s nimi spoluprácu a že ma zásobujú týmito produktami, pretože ja ako vidíte, skúšala som aj iné, ale jednoducho
toto je úplne to, čo mi sedí. A ďakujem aj Janke za to, že som vďaka nej objavila túto značku, lebo to je fakt topka. No a ako posledné som si tu nechala masky, také tie jednorázové záležitosti, či už na vlasy alebo na pleť, takže poďme na to. Začnem teda s týmto Patchology, to som dostala taktiež v tom balíčku od Sephory. Toto sú jedny úžasné vankušiky pod oči, ale pokiaľ by sa predávali v takej tej dózičke, tak si ich okamžite kupujem, pretože sú fakt výborné. Vôbec ma neštípu, lebo mňa veľmi často štípu takéto tieto očné vankušiky. By som povedala, že až 99% týchto vankušikov pod oči ma štípe, takže toto sú jedny z tých, ktoré ma neštípali, veľmi pekne držali, veľmi pekne vyživili to očné okolie, tieto sú za mňa super. Pokiaľ by ich predávali v takej tej dózičke plnej týchto Patchology vankušikov, okamžite si ju kupujem. Ale takéto jednorazové balenie mňa to proste jednoducho nebaví. Idem na vlasy, tak skáčeme. Mám tu túto OMG 3 v 1 Self Hair Clinic. Toto bolo veľmi fajn. Toto na zoženiete na riane, toto OMG. A toto bolo naozaj veľmi príjemná záležitosť. Toto sa mi veľmi páčilo, takže toto si určite zaobstarám znova, pretože naozaj potom boli tie vlasy krásne vyživené. Aj napriek tomu, že toto by mala byť, a nie, je to taká keratin a kolagen Soothing Cooler Complex. Takže najprv tam máte Fresh Soothing Cleanser, tento obsahuje AHA a BHA kyseliny, green tea, black tea a peppermint. To vám pekne vyčistí tie vlasy. Druhý step je táto maska. Obsahuje taktiež tea tree, AHA, BHA a kyseliny, takisto aj biotín, pantenol, skvalán a niacinamid. No a potom to obsahuje takúto túto čapicu, ktorá vlastne obsahuje taktiež vo svojom tom vnútre a čo vlastne reaguje s tou maskou, tak obsahuje kolagén a keratín. A bolo to naozaj veľmi príjemná záležitosť, takže toto si určite ešte zaobstarám. No a ďalej som mala na vlasy túto Dream Long. Tu si kupujem inak akože dosť často, ale toto si robím tak, že raz za mesiac túto kúru, lebo nemám na to toľko času. Ale toto ma tiež celkom baví. Ja mám rada tieto self-zahrievacie masky na vlasy, takže za mňa super. No a poďme na tie pleťové. Začnem teda drogerkou. V DM-ke som si kúpila túto Iroha masku, pretože obletila internety, tak som ju musela vyskúšať aj ja. Vyhladzujúca a anti-aging maska na tvár a krk s kolagénom. No, je to maska, pri ktorej musíte ležkať, áno? Čiže na naozaj relax, že si proste vyhradíte tých 15-20 minút na to, že si idete dať masku, ležkáte a pozeráte treba Sex v meste. Tedy sa to dá, pohybovať sa s ňou nedá, lebo ako náhle sa postavíte, tá maska z krku proste padá. Takže to vôbec, ale veľmi pekne vyhládza štruktúru aj na krku, čo sa mi veľmi páčilo. Ono tá hydratovaná pokožka vždy bude krajšia. Takže za mňa táto maska fakt super, veľmi ma prekvapila, veľmi sa mi páči a určite si ju kúpim znova. Ďalšia maska, z ktorej mi odletel dekel, je táto, ktorú kúpite na Dolore. Je to Peptide Tox Bore Ampoule Mask. Potom to som mala pleť ako bábetko. Fakt, akože, dievčatá, toto bolo úžasné niečo. Milujem tento produkt. Mám našťastie ešte zásobu, z čoho sa neskutočne teším, pretože toto naozaj, potom to máte takú vyživenú, naplampovanú pleť, že dovidenia. Úžasné, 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 milujem. No a pokiaľ ste taký akože low budget, tak otestovala som aj tieto masky, ktoré propagovala Bianca Romanová. Bianca Romanová sa v tomto videu teda objavila viackrát, ale teda ja si myslím, že vyzerá úžasne, má úžasnú pleť, stará sa o seba, takže to ma naozaj inšpiruje. A preto som si objednala aj tieto masky, ktoré má na Sadoer Store. A tieto masky stojí okolo eura 29, ak sa nemýlim. A sú teda napríklad, že Snail Essence, Aloe Vera, Honey Soft Smoothie Mask a Gold Mill Mask. Mám ešte aj iné, ale zatiaľ som otestovala len tieto. Páčia sa mi všetky. Najviac sa mi páčila asi táto so Snail Mucinom a Aloe Vera. Tie boli fakt veľmi príjemné, veľmi pekne hydratačné. A tieto boli akože také fajn. Ale tieto dve boli za mňa fakt, že super. A na takúže rýchlu pomoc, hovorím, ja január, február musím tej pleti venovať naozaj, že oveľa väčšiu starostlivosť ako počas bežného roka, takže vtedy siaham
po maskách, ja ináč nemaskujem každý deň, ale január, február sa snažím aspoň tak každý druhý deň, lebo inak by mi asi poprskala tá pleť na koži, takže vtedy naozaj potrebujem takéto masky a toto je naozaj vhodná alternatíva za smiešné peniaze. No a ja som vyčerpala svoj boxiček spotrebovaných produktov a dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, určite mi nezabudnite dať like, napíšte mi dole do komentára, ktorý z týchto produktov ste skúšali a s ktorým ste spokojné, alebo práve naopak, ktorý ste skúšali a nie ste s ním až také spokojné. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za všetky odbery, komentáre, lajky a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Čaute!